mali zabaviť chemické zbrane. No niekto ich predbehol. Vedeli, že prídeme a my si ju prekazili. Gregor Barovský, nebezpečnejších muža nepoznám. Musia ho zastaviť skôr. Zneškodníme ho. Dovedie nás k zbrani a potom ho zneškodníme. Ako dokončí svoju pomstu. Dominic Cooper. V akčnom filme John Stratton v prvej línii. V stredu o 20:25 na Pluske.